máte spotrebu, ale to býva na záchodoch. Ja dúfam, že vás tam všetkých nebude preháňať, lebo keď vás všetkých bude preháňať a každý spotrebuje 2 toalety, akože celé kotúčiky, tak to ja už neviem. To by bolo hrozné. Teraz som si to tak predstavila. Že preťažené záchody. To sa nestane, nebojte. Tak si vravila, že vreckovky, poďme na WC, no tak čo ja viem, akože vreckovky, niekto sa ma to pýtal, či si môže zobrať vreckovky, tak som bola taká, že tak áno, však môžeš zobrať vreckovky, že keď budeš mať sopel alebo čo. Ja som zvedavá strašne. To bude super. Hlavne buďte kultivovaní. Nehádajte sa tam, s nikým sa nebíte, lebo keď sa budete s niekým byť, tak vás vyhodia oboch. Bez pardónu. Takže buďte mierumilovní, ohľaduplní, láskaví a milí na seba. Boh vás ochraňuje, keď nebudete. Keď sa dozviem, že tam bola nejaký konflikt, ste riešili.